Čaute, vítajte u nového videa. V tomto videu vám ukážeme, ako prebieha náš celý týždeň. Dnes je pondelok, ideme si zacvičiť nohy a skôr na obed odchádzame späť do Uherského Brodu. Čo dostane? Ahojte, chlapci. Dobrý video to. Dobrý. Taký guláš. Takže, čo dostane? Salám kalbas. Sledujte Tom Beans. Zás bude slávny. No daj mu to už. Reveal. Fú, ďakujem, chlapci. Jaká bomba. To sú čo? Počkaj, to sú... Máte sa? Český nároďák. Uherský alebo Ne, český? to je Česko, repre. Česko, super, ďakujem, krásne. 14. 14, dobre, to budem nosiť. Senegal, repre, taká 14. To je moje obľúbené číslo. Tak vymente. Ne, pohode. Môžeme vybrať. 14. Musel som klesnúť. 14.09. Ale to je základná zostava, šor. Ale ty si základe, no. To je lavička. Hlavička. Toto není žiadne Bčko. Ale kľudne si ich zoberte. To Hej. Ne. Ale Chceš 14. Počul som tu nejaké také divné pozdravy. A sa nemôžeme zdraviť. Také reči chceme. To máme z Hajska ešte, z kláštoru. Hajska. To je z kláštoru. kláštor. Hej, to máme od... Tu máme gummy juice, je tam jablko, mrkva, červená repa a citrón. Odporúčame hlavne pred zápasom, je to proste Bomba, energetická bomba. Coming in, yeah, flex. I just wanna win, yeah. LA BB, who we running with, yeah. 2233, I'm on 10 again, yeah. State your name, been dope on flame. I just switched the lanes. Damn, he did it again. I just flipped the pain. Stripping and dipping in bass, slab on everything. Swimming, you sinking away, cause I got big racks coming. I put my low racks on it. I ain't skip past losses, I had to get back off it. Dnes máme v pláne teraz si individuálne ráno zatrénovať a po obede máme tímový tréning, tak poďte sa na to. Už sme po tréningu, teraz je čas na dobrú regeneráciu. Je štvrtok, akurát si ideme zatrénovať na štadión, dáme si pliometriu, dneska nemáme tímový tréning
a po obede už budeme oddychovať a regenerovať na sobotnejší zápas. Tak máme po predzápasovom tréningu, dáme si už iba večeru, stretching a už spať. Zajtra nás čaká ťažký super s Novým. 90% z vás nás neodoberá, tak dajte nám odber a vidíme sa v ďalšieho videa. Čaute.